Začínajú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Jedna z najkrajších, ale aj najdôležitejších akcií, ktoré lokálna samospráva organizuje v spolupráci s Radou pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova, je bezplatné darovanie detských autosedačiek. Tentoraz sedačky dostali deti, ktoré sa narodili od 1. júna do 31. decembra v minulom roku. V pondelok si prihlásení rodičia prevzali autosedačky v Starej Pazove, včera v Novej Pazove a dnes v Nových Bánovciach. Pred udeľovaním sedačiek sa konala aj teoreticko-praktická prednáška o význame správneho používania sedačiek, čo bolo pre rodičov veľmi prínosné. Počas trojdňovej akcie sa spolu rozdalo 270 sedačiek. Ešte pripomenieme, že podľa aktuálneho zákona pokuta za nepoužitie autosedačky je vo výške 5000 dinárov. Ak sa dieťa preváža na kolenách dospelého na prednom sedadle, pokuta je od 20 do 40 tisíc dinárov. Hrozia tu aj vyššie pokuty v prípade, ak sa dieťa preváža na miestach, ktoré nie sú určené na sedenie, a tu je pokuta od 100 do 120 tisíc dinárov alebo minimálne 15 dní vo väzení. Republiková vláda na dnešnom zasadnutí prijala rozhodnutie o voľnom vývoze múky od 15. mája. Potvrdil to minister hospodárstva Branislav Nedimovič. Zásobenie múkou a pšenicou na domácom trhu je dobré a voľný vývoz múky nemôže ohroziť zásobovanie domáceho trhu. Podľa jeho slov, týmto spôsobom sa umožňuje vyprázdniť silá, aby sa potom mohli zaplniť novým rodom a zároveň sa uchovajú tradičné vzťahy na medzinárodnom trhu, keďže Srbsko je tradičným vývozcom múky do krajín balkánskeho regiónu. Vo futbalovom centre Srbska v Starej Pazove sa dnes konala prvá vedecko-odborná konferencia s názvom Bezpečná preprava, skladovanie a narábanie s nebezpečnými materiálmi. Nebezpečné látky sú súčasťou vysoko rozvinutej priemyselnej spoločnosti a všetky aktivity s nimi predstavujú výzvu v organizačnom a technicko-technologickom zmysle. Táto oblasť má stále väčší význam, lebo sa na globálnej úrovni venuje pozornosť ochrane životného prostredia. Hospodárska komora Vojvodiny spolu so skupinou pre transport nebezpečných látok a s ministerstvom dopravy a vedecko-vzdelávacími inštitúciami organizovali stretnutie s cieľom zhodnotenia situácie, edukácie a zníženia rizík pri preprave nebezpečných látok v cestnej, železničnej a vodnej doprave. Zúčastnilo sa tu okolo 130 ľudí, ktorí sa v rámci práce venujú transportu nebezpečných materiálov a s tým súvisiacimi aj logistickými aktivitami. Ďalej tu boli odborníci, predstavitelia vedecko-vzdelávacích inštitúcií a hospodári z celej krajiny. Včera sa v Novej Pazove po dvojročnej pauze začal 9. kamp Diabetes Lídry Srbska v organizácii Diabetologického zväzu Srbska. Viac než 30 účastníkov z celej krajiny, ktorí si chcú rozšíriť svoje vedomosti v oblasti cukrovky a chcú sa stať mladými ambasádormi vo svojich prostrediach, budú tráviť čas na tomto kempe do nedele 15. mája. V rámci programu sú mnohé interaktívne dielne, početné prednášky vysokokvalitných odborníkov a mladí sa naučia, čo to znamená byť lídrom v oblasti diabetesu, aby po skončení podujatia mohli predať svoje znalosti aj ostatným cukrovkárom v ich prostredí. Aj keď niekto trpí cukrovkou, je dôležité, aby bol fyzicky aktívny, a preto organizátori pripravili pre účastníkov aj spoločnú cyklotúru z Novej Pazovy do Starej Pazovy. Včera v Starej Pazove výdatne pršalo a dážď bol sprevádzaný aj silnejším vetrom a hrmobitím. Podľa údajov z Delta Agráru najviac zrážok bolo v samotnej Starej Pazove, a to od 20 do 30 litrov dažďa na meter štvorcový. Miestami tu bolo aj krupobytie, a čo sa týka údajov z polí, tu sa čísla rozlišujú. Napríklad v smere na Golubince namerali okolo 5 litrov, smerom na Petrovičov sál až 10 litrov, na poliach okolo Surduku 20 litrov na meter štvorcový, a tu bolo aj krupobytie. Zatiaľ nie je známe, či narobilo aj väčšie škody, a v samotnom Surduku len 2 litre dažďa na meter štvorcový. Staropazovskí gymnazisti dnes v divadelnej sále v Starej Pazove odohrali predstavenie s názvom Dnes mne, zajtra tebe. Ide o hru o vážnych problémoch mladých ľudí, ktoré sa môžu prihodiť každému. Na javisku je 15 hercov, osôb, ktoré tragicky zahynuli a hovoria o svojich chybách. Autorkou hry je profesorka srbského jazyka a literatúry Diana Vlajničová, ktorá spresnila, že ide o problémy mladých ľudí týkajúcich sa drog, alkoholu, hazardných hier či nešťastnej lásky. Gymnazisti
deti nacvičovali hru mesiac v priestoroch školy a vďaka ústretovosti Strediska kultúry Stará Pazova sa presunuli aj na divadelné dosky. Čo skoro s touto hrou budú staropazovčania súťažiť v rámci predstavení gymnázií, súťaž organizuje Kragujevské gymnázium. Po zaznamenaní Medzinárodného dňa Červeného kríža sa začal týždeň Červeného kríža, ktorý potrvá do nedele 15. mája. V Starej Pazove sa počas tohto týždňa tradične konajú rôzne aktivity. Dnes o 11. hodine boli slávnostne odovzdané odmeny, knihy a diplomy žiakom, ktorí sa zúčastnili na súťaži s názvom Krv znamená život. Ceny sa odovzdávali v priestoroch Červeného krížu Stará Pazova. Zajtra o 10. hodine začne slávnostná prezentácia aktivít Červeného kríža, ktorá sa bude konať na námestí Zorana Dindiča, kde budú postavené stánky. Dôraz sa bude klásť na tému dobrovoľného darovania krvi a na figuríne sa bude demonštrovať, akým spôsobom môžeme pomôcť pri oživovaní tela. Predstavený bude aj projekt prevencie závislosti od internetu a okoloidúci dostanú edukačný a propagačný materiál. Cieľom tohto týždňa je spojiť ľudí prostredníctvom jednoduchých činov ľudskosti a pozvať a pripomenúť spoluobčanom, že môžu svojim dobrou vôľou a kúskom svojej práce urobiť svet humánnejším a lepším miestom pre život. Kvôli plánovaným prácam na plynových objektoch pracovnej jednotky Transport Nový Sad v piatok 13. mája v čase od 5.30 do 20. hodiny dôjde ku krátkodobému prerušovaniu dodávky zemného plynu pre odberateľov, ktorí sú touto energiou zásobovaní z hlavnej meracej a regulačnej stanice GMRS Pazova. Iniciátorom a vykonávateľom práce je Transport Gas Srbia Nový Sad. Oni pracujú na hlavnej stanici Pazova a Gas Feromont ako distribútor znáša následky. To znamená, že v piatok bez plynu ostanú užívateľia v Novej Pazove, Starej Pazove, Vojke, Krnešovciach, Golubinciach a tiež sa to týka všetkých priemyselných zón pri uvedených miestach. Ukončenie prác sa očakáva v piatok okolo 20. hodiny, počom by plyn mal byť riadne uvedený do prevádzky. Všetky bližšie informácie dostanú občania na čísle 022 313 314 alebo 314 315 alebo na čísle 0800 31 31 33. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič prijal dnes odborný štáb a volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec, ktoré v nedeľu získali prvé miesto na majstrovstvách Srbska v Zrenjanine. Obec Stará Pazova má momentálne tri volejbalové družstva, ktoré súťažia v Superlige Srbska. Najnovší zlatý volejbalový pohár získali šampiónky z OK Omladinec z Nových Bánoviec. Predsedovi obce darovali loptu s podpismi všetkých zlatých hráčok a športové suveníry. Lokálna samospráva svoju úctu voči výnimočnému výsledku športovkyň vyjadrila darčekmi a veľkou podporou. Na stretnutí odznelo, že volejbal je najkrajší ženský šport, ktorý v Starej Pazove jedného dňa môže aj v súťaži dospelých priniesť titul majstra republiky. Vo štvrtok polooblačno, narovnako sa budú striedať aj oblačné a slnečné intervaly. Teploty sa budú pohybovať od 13 do 29 stupňov a slabší vietor zafúka prevažne z juhu. Blažená dnes, Pankrác zajtra. To sú meninoví oslávenci v týchto dňoch vo Vojvodine a to bola aj posledná informácia dnešných správ. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.